každého rád. Môj gombík si predstavujem ako psíka, ktorý mal paničku a bola veľmi milá. Môj gombík je veľmi dobrý a milý pes. Svoj gombík si predstavujem ako psíka a je moc milý. Môj gombík je milý a rád chodí na prechádzky. Môj gombík je milý a rád sa s ním hrá. Môj psík gombík je hravý a poslúcha. Môj gombík je veľmi pekný a chodí rád na prechádzky. Môj guľko je veľmi pekný a rada sa s ním hrám. Môj gombík má hladkú srsť a je to môj verný kamarát. Môj gombík je to zatulený pes a okolo krku má červenú šatku. Môj gombík je ružový a mám ho rada. V našej rodine vládne pokoj, kľud, radosť, láska a šťastie. V našej rodine má každý niečo rád. V našej rodine je kľud. V našej rodine sme siedmi a vládne tam pokoj. V našej rodine vládne radosť. V našej rodine najviac používame ruky. V našej rodine má niekto niečo iné rád. Náš erb symbolizuje to, že sa máme veľmi radi. V našej rodine vládne pokoj, mier a máma pečie chlieb. Našu rodinu spája láska. V našej rodine sa máme radi. Thank you.
Prvé semienko, to je kto? Slečna Mliečna. Miau, mám chuť na smotanu. Tomáš Sova. Urobím vtáčie mlieko. Juraj. Chcem piesť komila. Bejka. Som hladná. Laura. Agentka Bonny. Hau, hau. Doktor Hartvig. Som super doktor. Prvé semienko, kto je kto? Juraj. Chcem piesť komila. Mám tajný bunker. Doktor Hartvig. Som skvelý doktor. Agentka Bonny, som tajná špionka. Slečna Mliečna, mám chuť na smotanu. Bejka, mám veľký hlad. Tomáš Sova, som polovník. Laura, som krásna dievča. Pokračovanie príbehu. Žltým autom prišla rodina s mojou najlepšou kamarátkou. Najskôr som ju nepoznal, ale keď na mňa prehovorila svojím hlasom, spoznal som ju. Zážitky, ktoré sme spolu prežili, nás spojili na celý život. Jej úsmev a dobrá nálada ma vždy dostala do dobrej pozície. Za 269 dní som pochopil, čo znamená slovo priateľstvo. Thank you.
pakovacia kapsička prvé semienko vystrašené. Keď som mala ísť prvýkrát do škôlky, tak som sa veľmi bála, pretože som mala iba 3 roky a nikdy som takto priamo v škôlke nebola. Keď som prišla dovnútra, boli tam pre mňa neznámi ľudia. Mala som veľký strach. Keď ku mne prišlo jedno dievčatko, tak sa ma hneď opýtalo, ako sa volám a začalo sa so mnou pekne zhovárať. Ja som potom zistila, že to nie je až také zlé, že som tu a zrazu som sa prestala báť. A pomohli mi pritom moje nové kamarátky. Jediná vec zastejšia ako láska je len skutočný priateľstvo. Mala som strach zo zubára. Keď som k nemu vyšla, strašne som plakala a chcela som ujsť. Držali ma a keď po niekoľkých rokoch zistili, že mám kas, plakala som ešte viac. Strachu som sa zbavila. Pomohli mi pritom rodičia. Povedali mi, že keď k zubárovi nebudem pravidelne chodiť, tak mi zuby očernejú a budem ich mať pokazené. A tak sa už zubára nebojím, lebo mi rodičia vysvetlili dôvod, prečo tam chodím. Veľmi som sa bala lyžovať, lebo som si myslela, že si ublížim. Neznášala som lyžovanie, rodičia chceli, aby som to vedela, ale nikdy som sa nechcela lyžovať. Ale jedného dňa mi tatino na Orave kúpil inštruktora a bola som rada, lebo som sa naučila lyžovať a išlo mi to dobre. Potom som sa chcela stále lyžovať, rodičia boli pyšní a ja tiež. Raz keď som išla večer na prechádzku a tiež na nejaké atrakcie, mohla som ísť na dve. Tak som išla na prvú. To bola taká, že si tam sadol do loďky a išiel si. Keď som vystúpila, tak som bola celá mokrá. Ďalej som hľadala druhú atrakciu. Išli sme okolo takého strašidelného domu. A otco dostal nápad, že by sme tam mohli ísť. A ja nie, a on áno. A nakoniec som tam musela ísť. Bolo to strašidelné, ako podľa názvu. Normálne mohol na teba hoci kedy vyskočí nejaký bubán. Alebo strašidlo. Strašne som sa bála. A ešte k tomu, to tam prišiel mne páchlo nejakou hnusnou vôňou. Jedného dňa sa môj otec rozhodol, že sa pôjdeme lyžovať. Keď sme prišli, dali sme si s otcom čaj, potom sme išli na lavalku. Keď sme boli na svahy, tak sme si zobrali lyže a palice. Na začiatku som sa veľmi bál, potom som sa upokojil a díval som sa na otca, ako mi to ukazoval. Otcom mi povedal, že sa budem lyžovať zajtra, lebo sa stmievalo. Potom sme išli do hotela a dali sme si horúcu čokoládu. Dali sme si večeru a potom sme išli spať. Ráno sme sa zobudili a dali sme si raňajky. Po raňajkách sme si zahrali na izbe karty, potom sme išli na svah. Otco mi pomáhal udržať sa na lyžiach. Potom ma pustil a išli sme dole svahu. Bola to zábava. Odtedy sa nebojím ísť na lyže. Strach z lietadla. Keď som bola malá, mala som strach nasadnúť do lietadla. Sedela som pri stárkej a pomohla mi. Začala som sa sústrediť na dovolenku, ktorá sa mala začať. Myslela som na príjemné veci a na nové a tak som to prekonala. Strach. Keď som bola malá, bála som sa pavúkom. Ako som ho prekonala, vymetala som viac pavúčiny. Strach. Keď som bola bábätko, tak som sa strašne bála ľudí. Prekonala som to tak, veľa som sa stretávala s ľuďmi. Bojím sa tmy. Strachu som sa ešte nezbavila, ale pomáha mi, keď si prečítam knihu a pomodlím sa. Osestný strach som zažila, keď som si zlomila ruku na korčuliach a musela som ísť do nemocnice. Chodila som po vyšetreniach a nevedela som, čo budú so mnou robiť. Našťastie tam bola moja mama, ktorá ma ukľudňovala a boli tam milé sestričky.
museli mi napraviť kosti v ruke. Veľmi to bolo. Ale vďaka ním to bolo smieš. Znesiteľnejšie. Na, idem ku starej mame. O, nie, prišla Marta! Ahoj, Marta, dáš si koláč? Áno, dám si. Musíme sa schovať rýchlo. Tak, už som jediná, teraz sa ide na zvieratá. Buď ticho, dobre. A mám ťa teraz. Idem poliať kvety, dobre? Dobre. Ne, musíme ísť odtiaľ to rýchlo preč. Kamže, koza? Ideme sa hrať na schovávačku. Dobre, počítaš, dobre? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prišla Marta! Čo, kde je? A mám vás. Čo, to nie je fér. Ale ja som to tak nemyslel. Už vás mám. Asi si to fakt nemyslel. Nie, to nemyslel. Choď spať, Marta. Už. Dobre. Poďme na poradu. Tak toto pokračovať je mňa. Dobre. Dobre, dohodnú. Poďme spať. Dobrý nápad. Dobré ráno, Marta. Dobré ráno. No, už idem na tie zvieratá. Už sa teším. Sú to len zvieratá. Ale ja som uvidela strašidlá. No jasné. Oh, kedy príde tá Marta? Nemôžem sa jej dočkať. Presne. Ale nie, neboj sa. Už sa nie zvieratka, už sa na
vám zase prídem.